Zdravím vás, stretávame sa teda pri mojom prvom videu. Tí, ktorí z vás videli moje úvodné video, tam už bolo povedané o tom, kto som, prečo som tu a čo vlastne tým všetkým mojim YouTube kanálom s názvom Jazyk života, čo vám vlastne tým budem chcieť hovoriť, čo budem chcieť vlastne utvárať na tomto YouTube kanáli. Takže ešte raz sa predstavím, som Števo Toropila, bývam v Košiciach a pracujem v Košiciach. Takto nejak začalo moje úvodné video. V tomto prvom vstupe chcem rozprávať o vašom živote. A tak trošku aj o mojom minulom živote. Prečo stretávame rovnakých ľudí? Prečo máme každý deň rovnaké situácie? Alebo prečo máme rovnaké vzťahy? Aj keď sa treba rozvedieme, potom je ten vzťah opäť, keď si niekoho nájdeme opäť rovnaký. Prečo sa nám dejú stále tie isté veci? A väčšinou samozrejme to je nepríjemné. Prečo si napríklad nepamätáme predchádzajúci deň? Alebo dokonca to, čo sme predchádzajúci deň jedli? Ešte raz spomeniem to, čo som povedal aj v úvodnom videu. Za všetko v tom živote, čo máte. Prečo sa vám deje to, čo som vám vlastne teraz hovoril. A prečo žijete každý deň prakticky skoro rovnaký ako ten predchádzajúci. A prečo máte stále rovnaké myšlienky, ako ste mali predchádzajúci deň a možno aj predchádzajúci týždeň, aj mesiac a možno rok a možno aj celý život. V prvom rade si musíte uvedomiť, nikto za to nebude môcť. Žiadny systém, politika, ľudia okolo vás, vaša práca, rodina. Nikto. Za toto všetko, kde ste, čo žijete, kde sa nachádzate a čo vlastníte, si môžete vy sami. To je jedna z najväčších vecí, ktorú ľudia veľmi ťažko vedia chápať. My žijeme spôsobom života, že to, čo sa nám deje, to nám život dáva. A ja žijem podľa toho, čo nám ten život dá. V skutočnosti nám ten život dáva len to, čo my chceme. Alebo lepšie povedané, nechceme, pretože aj to, čo my nechceme, nám život dá. Nebudem teraz rozprávať o detskom živote, hej? Tu budem rozprávať v ďalšom vstupe, dajme tomu. To nebude možno až ten ďalší, ale pravdepodobne to bude ten ďalší vstup. Takže prejdeme si detským životom v ďalšom vstupe, ale tak zhruba to preberme. To znamená, narodíte sa, ak máte rodičov prakticky po celé svoje detstvo, tak je to fajn. Ak nie, tak jednoducho aj to by som povedal, že sa to dostalo proste životom tam kam ste išli. Nejak si nepomôžeme. Jednoducho. Prejdeme si detským životom, zajdeme do školy samozrejme, lebo tam chodiť musíme, prejdeme si nejakou strednou školou, niektorí z nás vysokou školou a dostávame sa do dospelého života. Do dospelej časti života. Nájdeme si nejakú prácu. Možno to v prvej chvíli nebude práca, ktorá nás bude hneď aj baviť, to znamená práca, ktorú by sme si, dajme tomu, vysnívali, pretože možno na to nebudeme mať, povedzme to, papier s pečiatkou, hej, že nebudeme na to vzdelanie alebo tak. Tak si jednoducho nájdeme prácu, ktorá, no povedzme to, nám bude zarábať tak, aby sme mali zo začiatku nejaký pohodový život. Budeme žiť u rodičov napríklad a neskôr príde k tomu nejaký partner, partnerka. Ja to trošku budem rozprávať z pohľadu mňa, to znamená z pohľadu muža. No, nebudem to rozprávať z pohľadu ženy, pretože pohľad ženy poznám z počutia, poznám z toho, čo mi rozprávajú moji známi, alebo takže nemôžem sa vžiť do situácie úplne ženy. Takže budem to rozprávať z pohľadu muža. Takže, dajme tomu, hej? Nájdeme si nejakú partnerku, bude s ňou chodiť 3-4 mesiace, 5, záleží samozrejme od toho, lebo my keď sme zamilovaní, tak my veľmi neriešime to, čo nám hovoria ostatní. To znamená rodičia, známi a neviem čo, lebo neber si takú, alebo nestretávaj sa s takou, lebo je taká onaká. Hej, toto nie je dôležité. Do toho nebudem až veľmi zabrdať, ale jednoducho nájdeme si
nejakú ženu, zobereme sa po niekoľkých mesiacoch, budeme vidieť, že to je tá pravá a sme do nej blázon. Po nejakom roku alebo do roka budeme mať jedno dieťa, dve deti, chlapca, dievča napríklad. A nájdeme si zo začiatku nejaký podnájom. No, samozrejme, keď prídu deti, tak bude trošku ťažké platiť ten podnájom, ale budeme sa vedieť uskromniť, prispôsobiť, budeme mať menší byt, no nevadí. Budeme sa trošku tlačiť v tom menšom byte, ale možno budete mať aj druhú prácu, nejakú, ktorú nie je dôležité, či bude v tej chvíli pre vás zaujímavá, ale budete z nej dostávať nejaký príjem, aby ste nejakým spôsobom vyžili, alebo vám možno budú pomáhať rodičia. No ale po nejakých 2-3 rôčkoch si treba uvedomiť, že deti začnú mať svoje vlastné zmýšľanie. To znamená, začnú ten svet už aj nejak inak vnímať a v tej svojej hlavičke začínajú aj trošku skúšať svojich rodičov, povedzme to. Budú chcieť niektoré veci, ktoré vy im nebudete môcť dať, alebo nebudete chcieť dať, to bude záležať na vás. Za ten čas budete stále chodiť do práce, ktorú nemusíte, možno do 2. Budete mať samé stresy, pretože budete málo spať, budete sa ponáhľať domov, aby ste doma potom zase riešili niečo, kde mamička samozrejme celý deň je s tými deťmi, tak to predsa len je dosť veľká záťaž pre ňu. Musíte prísť vy, aby ste trošku ju odbremenil, čo samozrejme stále pri tej vašej únave nebude na to čas, tak jednoducho trošku budete v strese, nebudete vyspatí stále. Deti budú rásť, začnú chodiť do škôlky, začnete riešiť nejaké problematické veci aj v škôlke. Netvrdím, že všetky deti hádžem do jedného vreca. Všetky deti proste majú to isté, čo teraz momentálne rozprávam ja, ale tak poväčšinou to takto akože býva, lebo niekde sa stále nenájde nejaká tá komplikácia, deti začnú chorľavieť, budete musieť byť z času na čas doma, mamka už, dajme tomu, začne chodiť do roboty, alebo už by rada chodila do roboty, už tam medzi vami vzniknú konflikty, kde jednoducho nebudete sa môcť starať veľmi o deti, bude sa snažiť, aby prišla nejaká babka, detko, aby ste tie deti mali pod nejakým dohľadom, dajme tomu. No a za ten čas samozrejme budete chodiť do roboty, ktorú nenávidíte. Ani tí kolegovia tam veľmi v tej robote vám napríklad veľmi nesedia. Ako určite si tam nájdete medzi nimi aj nejaké tú, povedzme to moju alebo svoju krvnú skupinu. Záleží od práce, ktorú robíte, možno budete stretávať, zažívať ľudí, ktorí sa stále budú chodiť na niečo sťažovať, či už to budú klienti alebo jednoducho ktokoľvek iný. A deti vyrastú, začnú chodiť na základnú školu. Tie nároky budú samozrejme na deti vyššie, tým pádom budú vyššie aj na vás, pretože budete musieť riešiť aj inšie veci. Budete s nimi musieť riešiť nejaké domáce úlohy, za ten čas budete chodiť do práce, ktorú nenávidíte. Budete mať hektický spôsob života, už možno nebudete musieť mať 2 práce, pretože už vaša manželka bude robiť. Ale ten pracovný vzťah bude, teda myslím vzťah manželský, ale už pomaly budete brať, že je to jak pracovný vzťah, lebo stretávate sa jedine tak po práci. To ešte môžeme hovoriť o tých, ktorí majú bežný spôsob fungovania v práci, ako treba od rána od 8 do 2 a potom už sú po obede spolu. Ale môžete mať prácu, keď sa nebudete vidieť s polovičkou celý deň. Budete málo doma napríklad. Hej, a ona bude treba sama na deti, musí prísť ešte z roboty domov, pretože ešte treba navariť, ešte treba popratať, treba sa postarať o deti, treba s nimi robiť domáce úlohy. Samozrejme, z času na čas vy prídete a môžete ju nahradiť v istej veci, v istej chvíli. Keď budete úžasným manželom, tak jej budete s tými vecami vedieť pomáhať. Tým pádom bude aj väčší tlak aj na vás, nielen na ňu. Ale zase odbremeníte ju a možno to bude, tak to je trošku také zadozučinenie aj u vás. Deti začnú rásť a si všimnete, že vaša polovička má iné, povedzme to, nároky na svoj život. Dajme tomu, deťom to veľmi v škole nejde, napríklad. Vy prídete z práce, ktorú neznášate a ste sa už nevedeli dočkať, kedy z tej práce vypadnete, ale nakoniec vypadnete zase len do toho vášho chaosu doma. A nebude sa vám páčiť, ako napríklad vaša polovička vychováva deti. Vy budete mať na to iný názor, začnete sa škriepiť, naťahovať. Bum, príde 7-8 rokov, rozvediete sa. Rozídete sa, budete musieť riešiť byt, budete musieť riešiť majetkové vysporiadanie, samozrejme budete musieť riešiť výživné na deti, deti už tak často vidieť nebudete, manželka vám stále bude vypisovať, stále sa bude na niečo sťažovať, vy budete ukazovať na ňu, ona bude ukazovať na vás.
Stále budete za ten čas chodiť do práce, ktoré neznášate, ale už v nej viete robiť tie veci, už máte ten zvyk v tých veciach, viete, že keď tam prídete, odrobíte to svoje a vypadnete. Po niekoľkých rokoch sa konečne dopracujete k nejakej inej partnerke, ktorá bude úplne niekto iný, než ten partner, ktorý bol doteraz. Jednoducho, to je absolútne dokonalý partner. To je fakt úplne... A zoberete sa. Budete mať, samozrejme, po rozvode prvom budete mať svoju garzonku, nejaký bytí, tak, alebo možno príde, samozrejme, tá vaša budúca tiež s nejakým bytíkom alebo s nejakým kapitálom, ale nezáleží na tom jednoducho. Začnite opäť fungovať tým spôsobom života, ktorý ste pomaly žil predtým. Príde nejaké narad, lebo je biologické hodiny, bijú na poplach, bude chcieť dieťa, tak príde ďalšie dieťa, alebo trošku nabehnete do toho istého cirkusu, čo bol predtým. Samozrejme, to dieťa zase bude ako iné, hej, ale ten spôsob života prakticky bude stejný. A stále chodíte za ten čas do tej práce, ktorú nenavidíte. Kolegov, ktorých nemusíte. Ľudí, ktorých máte okolo seba, ktorí vám prichádzajú do vášho biznisu, ktorí stále sa na niečo sťažujú. Za ten čas sledujete telku, za ten čas sledujete politiku, systém, tí stále niečo vymýšľajú, stále niečo komentujete, stále o tom rozprávate so svojimi kolegami. Tí sa stále na niečo sťažujú, vy sa na niečo sťažujete. Stále ste s niečím nespokojní. Už neprejde 7-8 rokov, už možno prejdú len 3. Ale možno aj 10. Neviem. A zistíte, že ani toto nie je to ono. Začnete sa naťahovať s manželkou, lebo je to málo. Chce stále viacej peňazí, vy na to samozrejme nebudete mať, pôjdete aj do druhej práce. A stále je to bude malo. Alebo naopak. Náročnejší budete vy. A ona nebude stíhať. Budete chcieť od nej viacej, aby sa viac staralo o tie deti, o tú domácnosť. Nemáte tak často navarené, ako by ste chcel. Lebo ona má nejakú prácu, ktorú jednoducho nevie sklbiť dohromady aj s tým dieťaťom, ktoré tam bude rásť. Stretnete sa s kamarátmi, budete mať úžasnú partiu, kde si zajdete, zafajčíte, možno si aj vypijete. Neviem. Ak sa rozvediete, hovorím, nemusíte, ale ak sa rozvediete, budete naďalej fungovať v celom tomto, už pre vás povedzme to bordeli. Budete rád, keď vypadnete so svojou partiou už častejšie, než tak, ako ste bol doteraz. Keď hovorím ešte samozrejme o manželstve ďalšom, tom druhom, ktoré ešte stále v úvodzovkách funguje, a si stále musíme uvedomiť, že každý vzťah je funkčný dovtedy, kým si uvedomíme, že je nefunkčný. Takže stále fungujete, stále chodíte do tej práce, stále rozprávate s kolegami o tom istom, kolegovia sem tam do vás podpichnú, vy podpichnete do nich, prichádzate domov, naťahujete sa s manželkou, stále máte svoje nároky, alebo dajme tomu, ona má svoje nároky, stále tam sú nejaké tie škriepky. Niekto z vás sklopí uši. Buď to bude ona, alebo to budete vy. A jednoducho si poviete, tak, vydržím, to je v pohode. To je, hlavne, že sa stretnem zase so svojou partiou, alebo s kamarátmi, alebo pôjdem do práce, už nakoniec síce tá práca vám vyhovať nebude, ale budete radi, že vypadnete z domu. Ale nenavidíte tú prácu. Nenavidíte ju. Na všetko nadávate, na všetko komentujete. Od samotnej práce až po nadriadeného, kolegov, ľudí. Ale už ju robiť viete. Viete ju robiť naspamäť. Automaticky. Jednoducho sa ani nebudete vedieť, ako vám idú ruky, nohy, ako vám chodia oči, hlava a budete to všetko vedieť urobiť takto. Aj tie peňažky možno nebudú také, už nebudú toľko, jak si vy predstavujete. Samozrejme, od celý čas, odkedy zarábate, ste nikdy nebol spokojní s platom. A čo urobíte? Prejdú nejaké roky. A keď teda sa nerozvediete a nezačnete byť závislí na alkohole, lebo aj to je celkom možné, že budete chodiť žratý domov a manželka jednoducho bude musieť znášať tie vaše opilecké výjavy a ešte možno budete agresívni. Budete byť deti, budete byť ženu, neviem. Stať sa môže čokoľvek. A keď sa teda rozvediete, že aj to je jedna z možností, a si poviete, že ten váš život je na hovno a že ani nemá zmysel sa vôbec púšťať do ďalšieho vzťahu, vôbec si dá koho hľadať, a prepadnete nejakým spôsobom alkoholu a budete v tom pokračovať ďalej, ani si nebudete pamätať deň, ktorý ste prežil. Ale hlavne, že pôjdete do tej, nebudem nadávať a hrešiť samozrejme v týchto videách, ale povedzme to do tej sprostej práce, aby ste už ju konečne dokončil, ale aby si už konečne zase vypadol domov, aby ste už zase mohol byť pri pivku, pri telke, pri cigaretke.
s mastným jedlom, ktorý vám tečie po brade. A toto bude váš život a možno niektorých z vás to aj život je. Neviem, či takí ľudia práve toto moje video sledujú, ale napríklad takí, ktorí sa snažia byť v vzťahu, ktorý je nefunkčný. Ale zatnú zuby, zatnú peste a nejak vydržíme, však deti potom vyrastú a budem si so ženou užívať. Alebo čo už, viete, ak niektorí z nás si povedia, tak v 20-ke, v 25-ke, keby som už bol v dôchodku. Fú, jak by som si užíval. Viete, tá naša predstava v istej chvíli je veľmi, veľmi nabudzujúca. Ale viete, že ten dôchodok je ďaleko, takže koľko sa tým budete zaoberať? To je taký nereálny sen v tej chvíli pre vás, že? Takže naďalej budete chodiť do práce, ktorú nenavidíte, budete sa stretávať s kolegami alebo so známymi, to už je jedno, s ktorými sa budete stretávať. Stále to budú tí istí ľudia. Tá istá práca a doma bude presne to isté. Buď ticho, to znamená, že tam bude nebude nikto, alebo už nejaký krík, nejaká zvada, mladá už bude, teda myslím ako dcera, treba alebo syn, to je jedno, už bude vystrkovať rožky, už teraz príde nejaká puberta a jednoducho tam to bude už hotová katastrofa, bude sa tam vrieskať navzájom, kričať jeden po druhom. Manželka samozrejme už bude sa snažiť tiež vypadávať vonku, čo najskôr niekde za nejakými svojimi známymi, alebo možno bude mať biznis, za ktorým bude chodiť a bude rada, že chodí po nejakých služobných cestách a všetko bude zostávať na vás. Toto je život. Takým spôsobom života budete žiť a už sa nebudete vedieť dočkať, keď konečne príde dôchodok. Lenže za ten čas, čo ste sledoval, toto všetko okolo vás, nezdravo ste sa stravovali, lebo na tú stravu nebolo niekedy ani času, fajčil ste, pil ste. A teraz si zoberme, že dajme tomu, sledujete televíziu o tých správach, o všetkých tých vojnách, o všetkých tých nepristojnostiach, tých podvodoch, ktorých my v tých správach vidíme, lebo tam samozrejme nebudeme vidieť len to krásne, alebo len. Viete, správy sú o tom, aby vám ukázali všetko to najdeprimujúcejšie, čo len existuje. Čo, kde, kto koho podviedol, aké vojny boli, alebo kde, komu sa čo stalo. Čo tí politici zase na nás vymysleli, aby nám zase okresali z tých našich toho mizerného platu, ktorý máme. A ešte aj ten zamestnávateľ nám nedá to, čo by sme chceli. A už nechcem zmeniť robotu, lebo už ju tak dobre poznám, že tam aspoň viem, čo ma čaká. A teraz ísť niekde asi zvykať na niečo nové a nových ľudí. A to už to nepotrebujem. Ja už to vydržím proste v tej práci, ktorú mám. Možno budete robiť fúšky popri tom, neviem. Záleží o tom, aké budete mať vzdelanie, alebo či budete v niečom šikovní, to ja neviem. A ak to budete robiť, lebo aj to je možné, že budete šikovní v nejakých iných prácach, nejakých stavebníckých. Celý váš deň bude o tom. Celý váš deň si budete myslieť, že čím viac budete robiť, tým viac peniazy budete dostávať. Tým lepšie vám bude. Nebude. Verte tomu, nebude. Budete zdrety. Úplne zdrety. Aj keď tú robotu, ktorú už poznáte a je pre vás známa, aj u nej sa nadrete. Prečo? Pretože ju nenavidíte. A ešte musíte ísť do inej práce, kde ešte budete musieť pokladať ľakú dlažbu, alebo ja neviem, robiť omietky. A príjete večer domov a ešte vám niekto bude skakať po hlave, či už deti, alebo niekto druhý. Tatko, daj peňažky, mamka, ja ani neviem, či vôbec bude doma. Hej, dajme tomu. A toto bude váš život, kým sa dostanete do dôchodkového veku. Sa nebudete dočkať, kedy už bude dôchodok, aby ste aspoň do tej blbej práce nemusel chodiť, ale politici stále niečo kresali. Teraz vám ukresali už tak dôchodok, že už pomaly prídete do dôchodku a nemáte nič a budete radi, keď prídete do dôchodku s tým, že budete skoro ráno stavať ešte za tmy, aby ste pochodil kontajnery, smetné koše, aby ste mal plastové fľaše, plechovky. A na čo? Na lieky, vážení. Pretože už minimálne takým spôsobom života od 40-ky, 45-ky už berete lieky na srdce, na tlak, na cholesterol. Zniekaďal tie peniaze treba. Tak, aby vás nevideli vaši známi, vaša rodina, tak budete skoro ráno chodiť. Aby ste si mohli dopriať lieky alebo nejakým spôsobom kvalitnejší život. Samozrejme, lekárov začnete navštevovať častejšie, lebo také bolesti, onaké bolesti, ráno stanete dolamaní. Najideálnejšie si je dať, hej? Ak máte nejakú partiu, nejaký štamgastov, kde prídete a si stále dáte nejaké to pivko, alebo niekto niečo zaplatí. Fajn. Za ten čas stále vypalujete rýpak, aby ste sa ukludnil. Samozrejme, vášmu telu je to málo, tak
tých cigariet bude treba viacej a viacej, aby ste boli čím ďalej kľudnejší. Nebudete. Skončíte v nemocnici pred 70-kou. A niektoré vašej dcere alebo synovi ešte z predchádzajúceho manželstva alebo ešte z toho ďalšieho, to je jedno, sa im vás uľutosti a vám donesú ukázať vnúčata. O 2 dní na to opustíte tento svet. A teraz mi povedzte, koľký z vás takýto život žijú? Koľký z vás fungujú takýmto spôsobom života? Zhrňme si jeden bežný deň obyčajného človeka. Ráno sa zobudíte, vypnete budík rovnakou rukou, rovnakým prstom, stanete z rovnakej strany postele. Prvé, čo zoberete, je mobil. Chytíte ho do ruky. Tie ťahy na mobile sú dneska úplne bežnou záležitosťou. Zatnite si samozrejme čo iné. Pozerať správy, to, čo sa všade udialo, kde aké buračky boli, kde koho usmrtili. Alebo po prípade, čo zas tí naši politici vymysleli. A náš obľúbený politik, ktorého jediného preferujeme. Pozrite si ešte nakoniec nejaké správy, ktoré vám kto čo poslal, napríklad dokonca nejaká vaša bývalá manželka, alebo ja neviem, váš bývalý partner vám chcel krásne uštedriť deň, potrebuje peniaze pre vašu dcéru, lebo ja neviem, kde ide, alebo neviem, čo potrebuje. Alebo fúk, aj keby peniaze nechcela, hoci čo, jednoducho chce vám skrašliť deň a samozrejme vy na to jej chcete skrašliť takisto, tak je odpíšete, na toto bude samozrejme ping-pong každodenný. Každodenný ping-pong, ona vám na to, vy na to ono. Bude vás to hecovať. Obujete si papučky, svoje obľúbené. Pôjdete sa vykadiť. Riť si utrete to istou rukou, však klasika, neviem, už ste na to zvyknutí. Pôjdete do kúpeľne, pozrite sa do zrkadla, poviete si, Kriste, Pane, ty dneska vyzeráš. Tam mi môj zlatý dač, čo s tebou musíme urobiť. Alebo to môže byť samozrejme aj žena, ja hovorím, že to hovorím z pohľadu chlapa, hej. Takže prídete tam, Kriste, Pane, tak ty vyzeráš, no. Tak aby ťa vôbec ľudia poznali, kto si a tvoji známi, tak to s tebou budeme musieť dať čo urobiť. Pôjdete si urobiť kávu, samozrejme svoju obľúbenú, ktorú jedinú milujete, ktorá je jediná, je tá najdokonalejšia na svete, si urobíte do svojho obľúbeného šálku. Za ten čas šantíte na mobile, stále musíte niečo odpísať, lebo stále vám prichádzajú nové správy, lebo my ľudia sme... Je to v nás. My musíme všetko komentovať. My automaticky musíme na všetko reagovať. Na čokoľvek. Niekto bude chcieť nejaký like, alebo niekto proste jednoducho sadnete si s tou kávou na fotel, alebo tam, čo je vaše samozrejme obľúbené miesto, ktoré si stále najradšej sa dáte. A už budete sledovať videá. Ak chcete si zlepšiť náladu, tak budete sledovať nejaké mačičky, ktoré naháňajú nejaké klbko a za ten čas sa jej zavadila nejaká plastové vrecuško na nožku a bude z ňou triasť a vy sa z toho bude smiať. Bože, aké to je úžasné. A hneď like. Že? A to není jediné, samozrejme. A idete na ďalšie a na ďalšie. Vaše telo to chce. Vy proste to musíte robiť. Za ten čas pijete kávu, ani neviete, akú kávu ste pili, ale pritom je to vaša obľúbená káva. A už pomaly ani neviete, ako chutná, pretože máte úplne inú činnosť v ruke. Oblečiete sa, skrašlite sa tak, aby ste samozrejme mohli výjsť vonku na ulicu. Aby ste bol zase ten, o ktorom si myslíte, že ste. Sadnete do auta, vycúvate takisto ako predchádzajúce ráno. Pôjdete tým istým štýlom jazdy, tou istou cestou do práce. Tak ako každé ráno. Prídete do tej hnusnej roboty, ktorú síce už dobre poznáte, ale je to odporná robota. Ale chodíte, lebo z toho dostávate nejaký zárobok. Stretávate tam kolegov, ktorých nemusíte. Zas tam bude ten debil, bože, zas toto je jeho podpichovacie, alebo toto je jeho vtip, ja tak nemusím. Ale je to šéf. Čo vám iná ostáva? Tak si tie vtipe vypočujete pre Boha. Prichádzajú do biznisu ľudia. Možno robíte niekde, kde tí ľudí vozíte, treba z doprave, napríklad. Aj to môže byť. A neviete sa dočkať, kedy už bude koniec tej blbej práce. Samozrejme cez prestávku vypáliť rypak 2-3 krát, lebo musíte trošku odbremeniť toto všetko, čo máte okolo seba. A potom rýchlo domov. Aby ste sa samozrejme rýchlo najedol, čo už ani neviete, čo jete. Možno, že sa najedol už počas jazdy.
Aj to je možno. A možno nejete vôbec. A mu bude stačiť zase cigaretka. A už konečne sa budete vedieť dočkať, kedy prídete ku telke, lebo vás sa pôjde vaša obľúbená show. Dáte si pivko, dáte si cigaretku, k tomu nejaké tie čipsy, chrumky, to je fúk, jednoducho na tom nezáleží, alebo možno si dáte nejaký hambač, čo ste kúpil cestou z práce. A potom večer čo? Rýchlo spať, pretože zajtra je ten istý deň. Kde budete robiť tie isté činnosti, stretávať tých istých ľudí a robiť presne to isté. Ale čo je hlavne dôležité? Odkedy sa zobudíte, tuto vám pôjdu titulky. Myseľ sa nezastaví od rana do večera, možno ešte ani počas spánku, keď vôbec nejaký budete mať. Alebo o kvalite ani nehovorím. Pretože rozmýšľate v jednom kuse nad všetkom, nad reagovaním na vašu manželku, ktorá vám čo napísala, nad tým, čo pôjdete, už riešite ešte len na posteli, že jak si pôjdete robiť kávu, jak robíte si kávu, už riešite, jak pôjdete do práce, kým pôjdete do práce, už riešite, čo bude v práci, že tam zase stretnete toho vola. Alebo dokonca neznášate šéfa. Tak čo urobíte? Neprídete do práce a mu nevynadáte. Čo urobíte? Túto mu vynadáte. A môžete to robiť celý deň. Celý deň môžete myslieť na to, jak ste pri šéfovi, jak stojí pred vami a jak vy mu nadávate. Možno mu aj jednu vrazíte. Neviem. Toto ale chodí celý úboha deň. Bez zastavenia. Skúste zobrať takú vrtačku. Zapnite ju. A nechajte ju vrčať celý deň. Čo myslíte, ako dlho vydrží? Za chvíľu zhukne. Toto isté, naša hlava na to nie je vôbec stavaná. A my celý čas toto robíme. Takže sa vráťme k tomu začiatku, čo som vám povedal. Prečo stále žijem to isté? Prečo sa mi stále deje to isté? Prečo stretávam stále tých istých ľudí? Prečo mám stále tie isté vzťahy? Pretože ste sa naučil na to, aby ste to mal. Áno, samozrejme, vám za ten deň možno preblesne jemnučkou hlavou myšlienka byť niekde na pláži, mať kopu peňazí, mať babi kolo seba, kopa sexu. Ale to je len kratučká myšlienka, ktorá vás napadne. Vy sa ňou vôbec nezaoberáte. Váš život je to, čo som vám teraz rozprával. A po niektorých z vás, samozrejme, čo nebudú mať manželky alebo partnerky, možno pre nich bude dôležitá nejaká hra počítačová doma. Nemusí to byť hneď show. Porno. Keďže, no to je úplne klasika, samozrejme. Čo by nie. Niektorí sú tak fantasticky závislí na porne alebo na počítači. Nie sa o čom baviť. Taký život prežijete. Toto žijete. Toto sa deje. Prečo sa to stáva stále mne? No preto. Pretože vy sám riešite každý deň to isté, aby sa vám to zase to isté aj stalo. A teraz niekto z vás povie, dobre, fajn, ako to mám zmeniť? Ako mám zmeniť celý ten svoj, povedzme to, posratý život? Čo s ním mám urobiť? Samozrejme tiež na to budú ďalšie videá, aby som vám uzrejmil, ako to zmeniť konečne. Aby to nebolo stále o tom istom a o stretávaní stále tých istých ľudí a všetkých tých istých situácií. Ale prejdem trošku k takej veci, ktorá, lebo som sa s ňou stretol samozrejme v praxi, keď mi ľudia hovoria, no pozri sa, ja chodím stále tým istým autobusom do práce. A to je stále tá istá cesta. Vidím stále to isté. Stále to isté, tie isté domy, tie isté veci proste, chodníky, cesty, všetko to isté, čo je každé ráno. Čo? Čo na tom mám? Čo na tom ako ja mám zmeniť? No, v prvom rade je dôležité, kam chodíte, či tá práca vás baví. A potom vedieť, že cestujete tým autobusom a kade ním cestujete. Nikto z vás nehovorí, že musíte pozerať na všetky tie paneláky, ktoré sú okolo vás. Ale čo robí väčšina z vás, keď príde do nejakého autobusu? Skúste tak prísť do nejakého autobusu mestskej hromadnej dopravy. Alebo trebárs do sadky. Zajdite tam a pozrite sa, čo tí ľudia robia.
Skúste napočítať v autobuse, koľkí ľudia čítajú knihu. Asi by ste prsty vôbec nepotrebovali. Ale koľký z vás čumia do mobilu? Tak toľko prstov asi nemáte však. Pretože ten mobil je pre vás ten život. Tá virtuálna realita je pre vás tá dôležitá. Lebo čo budem robiť, že to pre mňa je nuda? Stále pozerať na to isté. Ma nebaví. Ale tu je stále niečo. Samozrejme, nič z toho, čo tam budete pozerať, nebudete s tým spokojní a budete stále čúchať a hľadať niečo nové a nové a nové, pretože to telo bude potrebovať. A prečo? To sa tiež dozviete. Ale to je to, čo vlastne tým ľuďom by som povedal, že si neuvedomujú, kde sú a čo v tej chvíli vidia a robia. Lebo každý ten svet vidí inak. Každá tá realita pre každého človeka je iná. Aj keď si stále myslíme, že pozeráme na to isté. Nepozeráme na to isté. Ale ten mobil je pre nás tú chvíľu zaujímavejší, pretože zabijem čas. To tak rád počujem. Zabijem čas. Vážení, zabíjate život, nie čas. Prejde 50 rokov a si z toho života nič nepamätáte. Samozrejme, pamätáte si tie najdôležitejšie chvíľky. Si zoberte, keď niečo v živote krásne zažijete. Ste niekde pri mori, ste na pláži a zažijete úžasný deň ešte s vašou nejakou polovičkou alebo s niekým, koho ste vtedy miloval. Vidíte západ slnka, ešte ten teplý piesok, počujete ten šum toho mora, jak prichádza vlnka za vlnkou. Tá vaša kočka vás chytí za ruku alebo sa objímate, cítite jej teplo. Alebo cítite, ak sa trasie, ak to je možné. Hej? To je jedno. A pritom trebárs máte nejakú, je tam nejaký, dáme tomu ohenok, máte tam nejakú rybku, ktorú si papate a je úžasná. Toto by ste mi vedel odrabkať, jedna radosť. Kto tam bol, čo tam bolo, aké tam boli pocity, čo ste videl, toto všetko by ste mi vedel povedať. Ale tak, jak som to povedal pred chvíľkou, čo ste včera obedovali? Čo som včera mal na obed? A kde som vôbec obedoval? To ani neviem. Jakú máte farbu zubnej kefky? No to by som sa asi musel ísť pozrieť. A to je práve to. Prežívate deň za dňom, ktorý si absolútne nepamätáte. Preto si pamätáte len čriepky, pretože toto, to jedenie, je pre vás samozrejme, bežné, automatické. Fungujeme na autopilota. K tomu sa tiež dostaneme. Ale to tým chcem povedať. Preto si pamätáte zaujímavé veci zo života. Nemusí byť veľa. A tie bežné veci si nepamätáte, pretože sú bežné. Pretože na nich nebolo nič zaujímavé. A keď niekto povie, ja som s tým životom, ktorý teraz žijem, ja som s ním spokojný. Naozaj? Naozaj ste s tým životom spokojní? Chcete mi povedať, že na nič nenadávate? Na nič sa nesťažujete? Keď sa stretnete s kolegami v práci alebo s nejakými známymi, ktorých máte, povedzte mi, o čom sa rozprávate? Určite sa rozprávate o krásnej, nádhernej prírode, ak ste minule bol v prírode a že ste tam videl veveričku, ktorá skákala po strome. Asi ťažko. Budete rozprávať o politike. O tých debilov odvedľa od kancelárie, čo zase vymysleli. Alebo to ten náš šéf, bože, to je idiot. Toto budú vaše slova. A vy mi poviete, vy s tým životom ste spokojní. Tak to veľmi ťažko. Tak to naozaj veľmi ťažko. Večne sa na niečo sťažovať. Večne byť s niečím nespokojný. Alebo zoberme si takú tému dovoleniek. Veľa z nás povie, tak mám život taký, aký mám. On nie je zlý, on je celkom v pohode. A chodíme po dovolenkách, veď chodíme, ja neviem, k moru a boli sme v Grécku a ja neviem, boli sme v Chorvátsku, chodíme tu po Slovensku, boli sme na chate a boli sme v lese, chodíme s deťmi do lesa a to je super, však veď máme sa fajn. Dovolenku si užijeme, si oddychneme, nejaký wellness a ideme domov. Do práce, samozrejme. No, čo to je vlastne dovolenka? No to je naozaj veľmi dobrá vec a je to naozaj relax. Ale je to naozaj relax pre vás,
po niektorých. Nehovorím, stále som vravel, aj boli dovolenky, o ktorých som hovoril, že by ste mi dokázali odrabkať, lebo ste sa pri nich cítili úžasne. Ale to nebolo o celej dovolenke, to bolo len o istom okamihu v tej dovolenke, ktorý ste si nejakým spôsobom zapamätali a boli ste tam stotožnení s tým prostredím a s tým, čo ste v tej chvíli robili. Ale to nebolo o celej dovolenke. A to vám chcem ozrejmiť. Ja sa trošku vrátim o dobrých pár rokov späť a to sa dostanem do takej doby, keď sme chodili niekde napríklad do Jugoslávie alebo chodili sme, tí, ktorí mali možnosť chodiť aj niekde inde vonku do zahraničia, ale trebárs aj tu na Slovensku. Zoberme si takú situáciu, že sme niekde trebárs, v Jugoslávii, nie sme na nejakej promenáde v nejakom meste. Je tam parkovisko a zrazu tam nabehnú 3 autobusy. Vy sledujete more, sledujete tých ľudí, aj nehovorím o tom, čo všetko máte v hlave, samozrejme, okrem toho, čo sledujete. Ale to ma teraz momentálne v tejto chvíli najviac zaujíma. Prídu tam tie 3 autobusy, z tých 3 autobusov vybehnú Japonci. A čo na tých Japoncov je také zaujímavé v tej dobe, alebo bolo zaujímavé v tej dobe? Každý z nich nabehol s takým dielom, ktorý mi visel na krku. No? Nikon nejaký. A ešte sme im tedy hovorili, bože, taký foťak by som chcel mať, to musí byť super foťak. A čo vtedy tí Japonci robili? Všetko fotili. Všetko, čoho sa dotkli. Kde boli každé prostredie, každé svetlo, všímali si čokoľvek a toto všetko fotili a fotili a fotili a do nemoty. Potom sa z toho stávali nejaké vtipy, nejaké také vtipné záležitosti. Už potom neskôr to kolovalo aj na internete, keď už prichádzal internet. Čo som tým chcel vlastne povedať? Naše dovolenky vtedy boli formou zážitkov. My sme vtedy nemali toľko možností, povedzme to tak, ani každý z nás mal toľko možností mať akékoľvek monštrum alebo niečo, vtedy to ešte také monštra boli, než dneska sú, na krku a mohol si niečo sfotiť. Takže my sme vtedy riešili zážitky. Riešili sme SD kartu v našej hlave. Fotili sme si všetko našimi očami. Toto boli naše šošovky, ktoré mali všetko na starosti. Takže naše dovolenky vtedy boli iné, než tie dovolenky sú dneska. A niekto z nás vás teraz momentálne môže povedať, jak iné? Prečo iné? No sú. A sú práve preto, pretože dneska, keď prídeme na dovolenku, sme presne takisto ako tí Japonci. Fotíme všetko. My musíme mať urobenú 200, 300, 500 fotiek, lebo my sme ideme na nejakú dovolenku a svet, ktorý vnímame okolo seba, tú dovolenku, tie nádherné zakutia a všetky tie veci my musíme mať vo svojom smartfóne. Musíme. A na čo to robíme? Povedzte mi, ako ja sa mám vžiť do tej krásnej situácie, keď ja si tú krásnu situáciu idem za každým sfotiť a hovorím, jež, to je super. Toto je paráda. Aha, pozri, čo toto sa tam stalo. Všetko fotíme. Potom tie zaujímavosti, tie fotky, potom všetko umiestňujeme na internet. Lebo všetci musia vedieť, kde sme boli. Po prípade nám samozrejme musia zavidieť, aspoň minimálne, keď už nič inšie. Ale už len to, že sa idem popíšiť tým, že som tam bol. A prednedávno som sa stretol s takou situáciou, keď mi moja polovička povedala, že mala byť fotená, neviem kde ani v jakej príležitosti. A dotyčná jej povedala, usmej sa, lebo takto budeš na internete. Takže tvár sa tak, že budeš zverejnená na Facebooku. Chápeme? My dneska si robíme selfiečka, robíme kadejaké. Z môjho pohľadu sú to voloviny. Že ja si musím urobiť fotku, selfie, že ja som bol niekde v Paríži. Alebo som bol niekde pri mori. Alebo som bol niekde pri nejakej zaujímavosti. Lebo ja to musím dať na internet, aby ľudia všetci videli, že ja som stál pri tej Eiffelovke. A aby som dostal čo najviac lajkov. Hej? A hneď známym a volať a toto, hej, a lajky a neviem. Čo ste, na čo? A čítať všetky tie komentáre, akékoľvek, typu, joj, super, hej, paráda, a ja som tam bol, to bolo úžasné. Čo vám to prinesie? Čo vám to prinesie v tom živote? A teraz si zoberme
ten pohľad tej dovolenky, o ktorej vy hovoríte, ako vy si tam fantasticky oddychnete. Tak si zoberme zase nejakú modelovú situáciu, prechádzka v lese s deťmi. V dnešnej dobe samozrejme prechádzka s deťmi, to je o tom, že deti idú z nanútenia, pretože ich tá príroda dvakrát nezaujíma. Samozrejme ide o vek a ide o to, aké sú to deti, lebo nemôžem všetkých hádzať do jedného vreca. Ani vás, ani tie deti samozrejme. Takže berem zase len modelovú situáciu. Prídete do lesa a niekto z vás povie, ale však veď ja idem v lese, ja počúvam aj tie vtačiky, ja som tam počul, hej, a videl som tam, naozaj tam niektoré pekné zakutia boli. Dobre, ale na ako dlho? Na koľko sekúnd? Tak by som sa spýtal. Pretože poviem vám rovno, zriedka kto sa jednoducho zastaví, hodz na 3 minúty, zavre oči a započúva sa do toho, čo les svojim zvukom vytvára. Hoci len šum stromov, hoci len keď zafúka vietor a počujete v iličnatých stromov ten hukot toho vetra v tých iličiach. Alebo keď ste rozprávali o nejakých vtačikoch. 3 minúty počúvať tých vtačikov. Asi ťažko. Toto vám prejde s jedným uchom cez jedno ucho a vyjde cez druhé ucho vonku a ste kde? Vo svojej mysli. Už cestujete do svojej práce, už riešite nejakého kolegu, alebo ste doma. Mamičky už riešia, čo budú variť, keď prídu, dajme tomu teraz na chatu, alebo dajme tomu, kde sa pôjdu najesť. Čo si deti oblečú, keď pôjdu do školy. Alebo keď prídeme momentálne teraz z toho lesa, ktoré fotky ja dám na Facebook, ktoré tam pôjdu. Kto mi čo odpíše. Vy v hlave máte úplne niečo iné, než to, kde si vy myslíte, že relaxujete. Vy prídete z dovolenky domov, v robote sa vás niektorý kolega spýta, no čo, jak bolo na dovolenke? Vy poviete, parádne, vieš čo, veľmi dobre bolo na tej dovolenke, ale málo bolo, krátko. Vy vám to nebolo pomohlo, keby ste tam boli aj ďalší mesiac. Aj ďalší mesiac. Nevydržal by ste toľko, to poprvé. Určite by ste toľko nevydržal. Lebo jednoducho už by ste mal veci, ktoré vám treba riešiť doma. V práci. Kdekoľvek inde. Musím urobiť auto, lebo mi vrzga. Komu ho dám urobiť? Mám tam toho kolegu, ešte s ním sa dohodnem. Ježišmaria. Proste, to sú všetko veci, myšlienky, ktoré vám behajú v hlave. Takže vaša dovolenka nie je o tom, ako vy si oddychnete. Aj to, vy si myslíte, že keď prídete a si sadnete do nejakej výrivky, jak fajn, teplúčka voda, bublinky, bublinky, fajn. Ale skúsili ste si uvedomiť, čo vám hlavou beží v tej chvíli, keď ste v tých bublinkách? Čo je to za oddych? Vy si myslíte, že myslíte na tie bublinky, pozeráte na tú vodu, cítite tú vodu a hovoríte si, jak je príjemne, fajne v tej vodičke. Nie, už tá hlava beží zase niekam inam. Či už pozeráte niekde po nejakých babách, okolo seba sa normálne chlapi, alebo aj ženy tiež po chlapoch, čo by nie. Toto je vaša dovolenka. Vaša dovolenka je o tom, že vaše myslenie sa nezastaví. A dovolenka má byť o tom, aby sa zastavilo myslenie. Aby ste vnímali ten prítomný okamžik, v ktorom ste. A nielen si urobiť palíčku, že ste boli na dovolenke v Chorvátsku. Alebo kdekoľvek inde. A dali to na Facebook a jednoducho už je to tam, je to zverejnené, tam som bol. Všetci to vidia, všetci to videli. A jak nám bolo fajne, lebo v tej chvíli sme sa tam usmievali. A to je fuk, že napríklad v tej chvíli nebola tá nálada na to. Ale ide to na Facebook, toto bude na Facebooku, hej, tak sír, a už sa usmievame, lebo toto tam musí byť. Predsa tam sa nebudem ukazovať, aký som treba nahnevaný, lebo dcera momentálne ma nasrala, lebo chcela nejaké, ja ani neviem čo, nejakú hračku a momentálne tých hračiek na doma hromadu, tak ja nebudem každú hlúposť kupovať, keď pôjdem na dovolenku. Ale budeš na Facebooku. Takže toto je naša dovolenka. Toto je náš oddych, o ktorom my stále rozprávame, že sme spokojní s našim životom, my chodíme na dovolenky a riešime to, čo riešime. Neriešite. Vy neriešite tú dovolenku. Dovolenku riešite tak, ako som to už spomenul, ako štatisti, že som na tej dovolenke bol. A vy si niekedy myslíte, že urobíte 200-500 fotiek a poviete, že príde návšteva a pozrieme si tie fotky a pozrieme, a jak si ich budete pozerať. Tie fotky si budete presne takisto pozerať v mobile. Pamätáte sa, čo som hovoril s čuchaním prsta? Hej? Takto viete pozerať fotky. No tam sme boli, hej, tam toto bolo, toto, nič. Pozri, vidíš to? Pozri, a všimaj si, kde držím tú ruku, vidíš? Držím tú ruku na tom zabradli, vidíš, presne na tom mieste držal Elvis Presley ruku.
Wow, super, Cipanata, ty máš DNA. Elvisa Presleyho na ruke, to je nádhera. Alebo si myslíme, že tie fotky budeme pozerať, keď budeme babka, detko. A ich budeme ukazovať vnúčatám alebo pozerať my. Spôsobom života, akým žijeme, si nebudeme ani pamätať, kto sme. Na to, aby sme sa pozerali na nejakú fotku a si ešte povedali, čo sme tam zažili, alebo čo tam vôbec bolo. My ani nebudeme vedieť, čo tam vôbec na tej fotke je. A poviem vám rovno, dosť o tom pochybujem, že ako starý človek budete sedieť pred telkou a čumieť na svoje fotky z mladí. Kde ste bol a čo ste robil. Ďalšia vec, ktorá je v živote úplne zbytočná. Ja netvrdím nerobiť fotky, kľudne si ich urobte. Fajn, sú nejaké krásne zábery, urobte si ich. Buďte ale pritom vedomí, buďte si vedomí toho, kde ste a na čo pozeráte. Nielen na to, že koľko mám ešte miesta na tom, to zíde a kde to ešte, vieš, ktorú fotku dám na internet. Nie, a neotravuj ma a presne, vieš čo, chod sa hrať s bratom alebo sestrou, hej, dobre, daj mi pokoj, ja som na dovolenke, si chcem oddychnúť. To je dovolenka. Ale jak som povedal, nehádžem všetkých do jedného vreca. Preto som vravel, zažijete krásne chvíle, zažijete pekné zážitky z tej dovolenky. Určite budete mať. Lebo to sa stane. Keď idete na týždeň, tak verím tomu, že za celý týždeň sa nájde, hoci je krátka chvíľa, keď zažijete niečo, čo si relatívne v celkovo zapamätáte. Ale väčšina toho bude stále o nervozite, keď idete s deťmi o tom, že vás furt v niečom otravujú, alebo to bude o tom, že čo všetko proste jednoducho doma máte, čo všetko vám doma treba robiť. A za ten čas na tej dovolenke, čo všetko ste zameškal. O čo všetko prichádzate, keď nie ste doma, lebo vám niektoré veci treba dotiahnuť do konca a treba, ja neviem, ísť riešiť poistku na dom, alebo na byt, alebo na auto a proste jednoducho vám v hlave bežia stále veci, ktoré vy ste na dovolenke, ale svojím spôsobom ste stále tam, kde bývate. Preto nehovorím doma, pretože my ľudia si totiž ani neuvedomujeme, že byť doma znamená byť v prírode. My sme sa oškatulkovali tým, že my si myslíme, že byť doma znamená medzi týmito 4 stenami. Ale to vôbec nie je pravda. Toto sme si len my vytvorili. Za pár niekoľkých rokov dozadu. Lebo musím povedať, vám to je len pár niekoľkých rokov, predpokladám tak zhruba 100 rokov možno. Čo sme si začali vytvárať to, že si niekde sa oklieštim a vonku nejdem. Takže ja keď idem do lesa a poviem, idem do lesa. Ja idem do lesa, ja idem domov. Pretože my patríme tam, k tomu domovu. No, to som chcel len ozrejmiť, čo to znamená. Som spokojný so svojím životom, ktorý žijem teraz. Viete, sú kolegovia, ktorí sa ma spýtajú, si spokojný so svojím platom? Áno, som. Áno, ja som spokojný so svojím platom. Ja na svoj plat nenadávam. Ja svoj plat dostanem a ja z toho žijem. Ja nehovorím, že som dokonalý a že som sa už všetko dostal a už som bohatý človek. Áno, som bohatý človek. To som dobre teraz povedal. Áno, som bohatý človek. Nielen po finančnej stránke. Čo by tiež bolo zaujímavejšie. Samozrejme, aj k tomu by som sa dopracoval. Len viete, keď človek má niektoré svoje ciele a možno je trošku, povedzme to náročnejšie aj v tých svojich cieľoch, tak musí len veriť a čakať. Tá chvíľa príde. Všetko, čo som doteraz získal, všetko, čo doteraz tu mám, od ľudí, ktorých som stretol, až po majetky, alebo ja neviem, po veci, ktoré mám, alebo ktoré vlastním. To sú všetko veci, ktoré ja som chcel. A také, aké mám, s tými som spokojný. A som spokojný s tým životom, ktorý mám, lebo ja som taký život chcel. Áno, sú tu ešte niektoré veci, ktoré musím dotiahnuť. Ale ja som spokojný so svojím životom. Ja každé ráno vstanem spokojný s tým, čo ma čaká. To neznámo, ktoré ma čaká. Aj s tým, keď večer idem spať, čo všetko som zažil. Komu som pomohol. Nie problém. Takže ešte raz nech mi niekto, ktorý žije takýmto bežným spôsobom života, povie, aký je spokojný so svojím životom, ktorý má. Tak si klame sám sebe. Sám sebe klame. Pretože každý z nás by chcel byť bohatší.
Každý z nás by chcel mať robotu, ktorú má rád. Ktorý sa možno ani nenapracuje, ale možno dostane celkom slušný obnos peňazí. Ktorý ten aj obnos peňazí slušne využije. Čo znamená slovo slušne? Zoberme si celebrity v zahraničí. Každý z nás, z nášho pohľadu by mohol povedať, to si jak fantasticky môžu žiť. Majú kopu peňazí. Áno, majú 12 nehnuteľností po celom svete. Majú 3 jachty, 1 lietadlo. A na čo im to je? Koľkokrát zavítajú do tej svojej destinácie, do tej svojej nehnuteľnosti? Koľkokrát využijú všetko to, čo majú? Na čo to je? A držať to všetko samozrejme, hej? Niekto sa o to samozrejme aj musí starať, takže platí všetkých tých ľudí, ktorí sa o to musia starať. Ale základ je, že všetci navonok vidia, čo má, čo vlastní. To je na tom najdôležitejšie. A potom sa zrazu dozvieme, že nejaký herec krachoval. Bum. Neplatil dane. Bum. A prišiel takú nehnuteľnosť a lacný peniaz musel predať takú nehnuteľnosť, aby sa dostal z tých sračiek, v ktorých je. Preto my tu, ako ľudia, ktorí sme bežní ľudia, asi ťažko by sme chceli mať všetko toto, čo majú celebrity. Nechcete to. Na čo? Na čo? Ale chcete mať predsa hojnosť v živote. Ísť do obchodu a kúpiť si to, čo chcete. Nielen preto, aby ste to mal v šatníku, že keď vám príde návšteva a rozťahnete dvere na stavebnej skrine a povie, pozri sa, to je šatník a to panočky pekne poukladané na všetko. Na čo? To, čo vy budete potrebovať, ale bez toho, aby ste sa museli v niečom obmedzovať. Áno, kľudne vlastníte aj dom. Prečo by ste nechceli mať dom? Však majte dom. Ale na čo mám mať ďalšiu chatu v Slovenskom raji, ďalšiu chatu v Vysokých Tatrách, inú chatu kde pri, mori a na čo? Keď budete mať hojnosť v živote, bez problémov si akúkoľvek chatu nemusíte mať stále tú istú. Si zaplatíte a prežijete v nej nádherné chvíle. Kdekoľvek na svete. Ak máte hojnosť v živote, nemáte žiadne obmedzenia. Ale ich zbytočne nepreháňajte, no na čo to je? Všetko to, čo ľudia chcú mať viac, než by chceli mať. Alebo ešte poviem, viac ako by, dajme tomu, mohli mať. To je o tom, že chcete sa ukazovať vo svete. Chcete ukazovať ľuďom, že ja to mám, ja na to mám. Ja to, čo chcem, to, čo mám, to, čo vlastním, aj to, čo budem mať. Nechcem preto, aby niekto prišiel za mnou a wow, ty máš taký bárák, alebo ty máš takú chatu a ty máš aj loď, no toto je super. Nie, ja nepotrebujem uznanie druhých ľudí na to, aby som mal to, čo potrebujem. K svojmu životu chcem mať to, čo budem využívať. Kde budem rád, že som tam, ale nie raz za rok. Ale kde budem môcť využívať veľakrát so svojimi známymi, s rodinou. Ja nepotrebujem, aby tá rodina obdivovala. Ja len potrebujem, aby boli so mnou. Aby ja som bol s nimi, aby som bol s deťmi. Aby sme mohli byť trebárs pri jednom stole, aby sme mohli mať jednoducho nejakú zábavu. Nehovorím teraz nejakom party a diskotéka, neviem čo, nie som taký človek, ja to nepotrebujem. Ale dajme tomu. Stačilo by proste mať to, čo v živote potrebujete mať tak, aby ste ten zbytok tých peňazí mohli, nechcem povedať rozdať, ale ten zbytok peňazí mohli dať na užitočné účely. Neviem, trebárs aj, jak sa hovorí, charita, pomôcť deťom v detských domovov napríklad. Alebo pomôcť chorým deťom. Ale dáva z radosťou tie peniaze. Nie preto, že by o vás písali alebo hovorili v televíznych novinách, že áno, je to bohatý človek, áno, a podporuje tých, tamtých a hentých. Nejde o slávu. Majte spokojný život s ľuďmi, ktorých máte okolo seba a s tým, čo máte okolo seba. Bez toho, aby ste toho mali kopu. Zoberte si, keď príde chvíľa, viem, že je to také klišé, ale keď príde chvíľa, situácia, keď konečne odídete domov, lebo ja hovorím, že smrť to je odchod domov, to nie je niečo hrozné, ťažké a že pritom treba revať a vaľať sa po zemi a mať z toho traumu. Nie, prečo? To je odchod domov. Vaša duša odíde tam, kde
Prakticky je dovtedy, kým nepríde k ďalšiemu životu. Kým sa nenarodí zase v nejakom ďalšom tele. Takže vyskladávajte si svoj život tak, ako chcete. Nič nepreháňajte zbytočne, na čo to je. Nikomu to nepomôže a vám už vôbec nie. A nemusíte sa ukazovať na vonok, koľko toho máte. Buďte človek, ktorý keď sa na vás niekto pozrie, tak bude mať chuť vás objať. Toto je to. A čo a akým spôsobom, ako sa k tomu dopracovať? Aj k tomu sa dostaneme. Už tí z vás, ktorí tým všetkým si tu prešli a sa v niečom z toho aj videli a majú chuť konečne niečo aj zmeniť, pretože zmena pre človeka, poviem, to je trošku nepríjemná. Lebo musíte si uvedomiť, každá zmena pre človeka je trošku nepríjemnou záležitosťou. A to je pretože to je niečo nové. A vy máte radi to svoje, tú svoju istotu a tú svoje pohodličko a proste tam, kde ste. Nechcete nič na tom meniť. Takisto ako v práci, keď máte nejakú svoju prácu, aj keď nie je to obľúbená práca, ale už ju poznáte. Nechcete, aby prišiel šéf a vám na nej niečo menil. Nejaký nový software, tabulky, neviem. Hej? Keď v tých viete perfektne pracovať a vám v tom úžasne ide. Na čo? Taká ochutnávka, hej? Ako napríklad z toho. Si teraz zoberte, že ste v práci, píšete na počítači, príde šéf a povie, dobre, vymeníme počítače, prišiel nový software a aj počítače budú rýchlejšie. Ale ja v ňom viem robiť všetko, ide mi tak, jak treba. A teraz poďte na školenie, nebojte sa, to zvládnete, poďte na ježiš, teraz zasa niečo nové učiť a teraz zase všetky tie nové ťahy a potom príde nová beňa a s tým sa naťahujete, dačo nefunguje, furt niečo páda a neviete, kde máte kľuknúť, furt musíte vyvolávať, ja neviem, tomu svojmu ITčkarovi, alebo ja neviem. A šéf zrazu príde a vám povie, vieš čo, ale keď ti to v tom novom počítači nejde, kľudne si zober ten svoj starý, tu ho máš vedľa, sadni si tam a kľudne to urob v svojej bývalej tabulke. Čo urobíte? S radosťou sa tam vrátite. S radosťou. Toto tam sprachnivé je dovtedy, lebo v tom už len budete robiť, lebo toto bolo pre vás tá istota. Tá vec, ktorú ste vedeli robiť šmahom ruky a tá robota bola urobená takto. Lebo s novým počítačom, s novým softverom by vám to trvalo týždeň, ale s touto prácou, s starým počítačom a starým softverom ste schopní to urobiť behom jedného dňa. To je práve aj tá zmena v živote. Viete, veľa ľudí by rado niečo zmenilo. Chcelo, aby mali úžasný, fantastický, spokojný život. A radi by to zmenili, ale nevedia to zmeniť. Pretože aj keď sa dostanú konečne do toho, že sa rozhodnú, že to idú zmeniť, stále ten čertík v hlave bude hovoriť, vieš čo, nechaj, dneska sa na to vyser. Zajtra začneš, alebo pozajtra, už o týždeň. To bude fajn. A ako sa toho všetkého zbaví, ako prejsť, povedzme to tak trošku bezbolestne, k takému životu. Tak to si môžeme povedať zase niekedy na budúce. Takže, ak ste si z toho niečo zobrali, budem len rád. No ak to nie, prejdite kľudne niekam inam. Nič sa nedeje. Majte sa pekne.